Langoše, tak tie určite netreba predstavovať. Ale dnes vám ukážem, ako si ich doma pripravujem ja, tak poďme na to. Z mlieka, cukru a droždia nechajte na teplom mieste vzísť kvások. Pomocou kuchynského robota zmiešajte múku a soľ, pridajte kvások, kyslú smotanu a nakoniec rozpustené maslo. Uhnieťte vláčne testo, ktoré preložte do čistej mísy, zakryte potravinovou fóliou a nechajte približne 1 hodinu kysnúť. Pracovnú plochu aj cesto posypte múkou a jemne z neho vytlačte prebytočný vzduch. Rozdielte ho na 8 rovnakých dielov a vytvarujte z nich bochníky. Tie opäť prikryjte potravinovou fóliou a nechajte ďalších 15 až 20 minút kysnúť. Potom z nich vytvarujte placky a smažte v rozpálenom oleji z každej strany približne 1 minútu. Panvicou pri vyprážaní môžete takto ľahko pohybovať, aby sa olej dostal všade. A tu sú krásne, nadýchané a hlavne vynikajúce langoše. No a s čím si ich pripravíte, už je iba na vás. Tak si ho nezabudnite uložiť, vyskúšať a dajte mi vedieť, ako ich pripravujete najradšej vy. Majte sa.